Daniel vo Vilkovi zanechal strašne, strašne silnú stopu, čiže je pre ňoho vzorom, je jeho mentorom, je nejakým kaučom, ktorý ho nejak posúva dopredu, tým pádom ho má za vzor a je to vzor pozitívny, čiže je to človek, ktorý mu dáva veľa a je na ňo naviazaný, čiže ho bere len a len pozitívne. Bere všetkých ako svoj vzor, ako svoju budúcnosť a ako niečo, kde sa našiel. Našiel si v Telgarte poradcu, s ktorým bol potom priebehu roka v kontakte. Písali si cez internet a teraz, keď vedel, že sa sem vraciame, tak sa veľmi nano tešil, že bude zase spolu s ním. Ak si teda ten poradca s tým našim dieťatom vychádza, dieťa je na ňo naviazané, chce s ním komunikovať, doslova je nejaké také, že prahne potom, aby sa stretlo s ním, tak ja mu v tom brániť nebudem, ja ho v tom podporím a myslím si, že nie len my sme takí, každé to dieťa si zobere pre od toho svojho poradcu len to plus a chce sa s ním stretávať ďalej. Poradkyňa mi dala také, že toto a toto Kamilku trápi, lebo sú veci, ktoré verím, že to dieťa povie niekomu inému a nie mne. A je to fajn a ja hľadám takýchto ľudí možno ku Kamilke, aby to, čo sa bojí alebo má nejaké zábrany povedať nám, aby treba nám neublížila, tak nech to povie niekomu inému a my o tom vieme, nech vieme s tým pracovať, nech jej vieme pomôcť potom. Čiže z minulého roku sme išli takí nabudení vecami, ktoré sa z Kamilky vyplavili a my sme s tým potom vedeli počas roka robiť. Tí poradcovia sú v tomto namakaní, sú dobrí a sú to ľudia, ktorí niečo dosiahli. Sú patrične na to hrdí, že odkiaľ vyšli a čo dosiahli a rád to posunú ďalej. A tí naši malí, ešte neobádaní, neopozeraní ľudia sa na to pozrú a zhliadajú k ním ako k nejakým vzorom a je to super. My sme boli s našou poradkyňou v kontakte úplne na začiatku, keď sme sa vrátili z pobytu z Telgartu, napísala nám krátky chat, poslala nám krátke video. My sme poslali jej video, Kamilka ho natočila a potom sme ju tak priebežne kontaktovali možno naozaj raz za mesiac, že sme tu, sme ochotní vycestovať kamkoľvek za tebou, vieme, že máš toho veľa, nám stačí 10-15 minút, pre našu Kamilku by to bolo, povedala, že jediný darček pod stromček cez stretnutie s poradkyňou. Pre Kamilku to bolo naozaj dôležité, lebo ju brala za takú veľkú oporu vo svojom živote, že ju spoznala, že sa mohla s ňou identifikovať. Pre mňa ako rodiča je veľmi dôležité, že existujú takéto stretnutia, že máme sa na koho obrátiť, lebo každodenný život je taký stresujúci, že tam riešime rôzne situácie. Super je to, že oni sa tam naozaj tak veľmi dobre naladili. Oni si porozprávajú veci, pretože napríklad náš syn teda rieši aj to, že keď uvidím tohto môjho kamaráta, tak ja mu poviem toto a toto, alebo chcel by som mu toto napísať, o tomto by som sa s ním porozprával. A naozaj to tak, akože keď už má potom tú príležitosť, tak je veľmi taký, všetko to proste chce stihnúť, tak veľmi tak zahlcuje, ako vždy. V tom poradcovi sa videla, že proste má človeka, staršieho, Róma, ktorý je možno úspešný, žije niekde vo svete. Vy neviete posúdiť ten pozitívny vplyv toho víkendu na naše dieťa, ktoré možno aj mesiac žije z toho a čerpá. A hlavne, keď ona vidí aj fotku len kohokoľvek, z tých mladých ľudí, ktorých tu spoznala na týchto pobytoch, tak má pocit, že ako keby videla celebritu Michaela Jacksona naživo. Takže sú to pre ňu takí ľudia, ktorých ona si takto dala na piedestal a veľa pre ňu znamenajú. Ja si myslím, že najdôležitejší je osobný kontakt, tam tie rozhovory s deťmi. Poradcovia sa priznávajú k tomu, že sú Rómovia a toto už je pre tie naše deti obohatením, že jednoducho nie je to tabu téma, že žijú taký istý život ako my, že majú také isté možno problémy, prechádzali rôznymi situáciami, ktoré im pomohli prekonať prekážky, možno v súvislosti s tým, že sú Rómovia. A toto je podľa mňa najdôležitejšie, ten pozitívny príklad, áno. A každý je možno iný, takže skôr každý nech ukáže ten svoj talent, ktorý má a tú ľudskosť.